neviem, čokoľvek robíme. Veľa som nad tým premyšľal. Bože, prečo tu som? Prečo tu mám bejť? Čo mám robiť? Veď stále prichádzajú ku mne problémy a stále. A vieš, čo som počul veľakrát z Božieho slova? Čakaj. Ešte pravý čas len príde. Stále počujem ten hlas, nič iného. A mám jedno svedectvo, pretože keď máš Ducha Svätého a žiješ v moci Ducha Svätého, každý z vás, každý z nás by mal mať svedectvo. Ak nemáš svedectvo v Duchom Svetom, nechcem povedať, že nemáš Ducha Svätého. To není na mne. Ale málo sa mu potom venuješ. Skorej poviem takto. Keď sa mu venuješ na 100%, on sa ku tebe prihovára. A ver mi, kto si pamätá a chodí v nedelu, aj v nedelu, nielen piatky, hej, a bol tu brat Lojzo, pastor, a ja som prišiel s manželkou z Teska. Šli sme piešky, bolo pekne teplo, to bolo tento rok. A ja som nemal nič slúžiť. Ja viem, kedy mám slúžiť a kedy nie. A väčšinou chcem, Pane, dneska nechcem slúžiť. Ver mi. Vám som sa už priznal v dome, že nerad toto robím. Ja nerad. Takto si myslí, a ten Láďo je všade. A ten Láďo tam, ale ja to robím nerad. Ale Duch Svätý ma usvedčuje. A verte mi. A toto není to priznanie. A keď som šiel s manželkou cez Tesko, ešte jedna sestra, neviem jej meno, ona chodila a teraz pracuje tam, nechala to a pracuje, radšej nechala Boha, tak prišiel mi hlas, silný hlas, nikdy som to nepočul, až som sa zlakol. A ver mi, som sa veľmi zlakol. Dneska budeš slúžiť. A ja na celý hlas plno ľudí tam, Moni, dneska mám slúžiť, dej pokoj, mange. Dej pokoj, mange. A hovorím, naozaj, počul som hlas, niečo sa deje. A však ty neslúžiš, lebo tam robia oni. Kam dobre, keď mi neveríš. Prišiel som tam a tam som stal, tam, kde stále stojím, s Tiborkom, naše mesto. A príde ku mne pastor a hovorí, dneska budeš viesť 10. A ja hovorím, wow. A pre sebe on to nepočul. A hovorím, ja to viem. Duch Svätý mi to povedal. A hovorí mi, kam utekol mi zase? Ja bez neho neviem kázať. A hovorí mi, dobre, keď to vieš. A hovorím, ja viem, 10 ponesem. A Pálko, myslím, že bol chorý. A teraz vám poviem ďalšie k tomu, kde je svedectvo. Nikolás tu s pastorom, než som ja prišiel do týchto dverí, sa dohadovali, hovorí mu pastor, poneseš 10 a Nikolás mu hovorí, nie, prečo ja, však tu sú veľa ľudí, však daj niekoho iného, treba daj Láďa, on je schopný. Hej? A ja som to nevedel, že sa o tom bavili, mne to nepovedali, mne len prišiel pastor povedať, že budem slúžiť. Hovorím, dobre, šiel som, odslúžil som, poďakoval som a na srdci som mal také dobre teplo. Až po mesiaci prišlo svedectvo od Nikolása, že oni vlastne sa dohadovali, že tu mám prísť. A keď ti Duch Svätý potvrdí s jedným a s druhým, tak ver mi, že ten hlas, čo som počul, bol pravý hlas. Pretože by mi nepovedal čokoľvek niekto len tak, ale verím v Ducha Svätého, že ma vedie a že ma priniesol vtedy tú chvíli na to mesto, kde som bol. A keby som ostal doma a pozeral by som na tie telenovely a nepoznám, tak by mi Duch Svätý nemohol povedať, že dneska budem slúžiť. Nebolo by to reálne. Komu? A Tešovi, nebo jak sa menujú, neviem. Komu by som to povedal? No nebolo by komu. Je to tak? A ja na toto hovorím amen. Pretože, dokonca. Pretože keď si usvedčený Duchom Svätým a si poslušný Ducha Svätého, on ťa nechá, aby si pracoval. A ver mi, mali by sme mať všetci svedectva. Nepočujem tu žiadne svedectva. A mám ich strašne veľa, bolo by to na veľa, ale vidím, že nám je zima. A mám tu ešte strašne toho veľa, ale ver mi, že ja to dneska ukončím tým, že nechám to tak, jak to je, pretože Boh to tak chcel. A je tu strašne toho hovoriť, strašne toho veľa hovoriť. Ale chcem ti povedať, že máme málo svedectva o Duchom Svetom. Máme málo svedectva tu vopředu. Bojíme sa už, ja neviem, treba sa pohnúť. Treba načúvať Božie slovo, to, čo hovorí. Pretože aj skrze Božie slovo hovorí Duch Svätý. Nie len, že som počul Boha, ale ty potrebuješ mať aj svedectvo k tomu. Potrebuješ mať svedectvo, to je skrze Božie slovo. A tak to káže Duch Svätý. Nemôže kázať Duch Svätý len tak na prázdno. Je to poriadkový Duch Svätý. Amen.
Galatianom 5, 16, 24, ja týmto ukončím tento verš. S týmto veršom to ukončíme. Môžeš dať, brat? A to, čo som povedal, vlastne nám to hovorí, hej. Hovorím však, žite podľa ducha a nebudete vykonávať žiadosti tela. Amen? A pokud žijeme podľa tela, ideme ďalej, lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli. No už pokračuj. Ale keď vás duch vedie, nie ste pod zákonom. A toto myslím, že aj stačí. To stačí, protože ja som chcel len ten prvý, hej? Ja som chcel len ten prvý, ale to nevadí, protože keď si v duchu, keď Duch Svätý ťa usvedčuje, ty sa nemáš čoho bať. Nemusí sa obáť, že tvoje mysl ti hovorí, tak nemusím dneska prísť. Keď Duch Svätý je v tebe, on ťa usvedčí, aby si robil. Už záleží len na teba, jestli ho počúvaš. A keď si dobrý, naozaj počúvateľ, tak budeš vykonávať to, čo chce Duch Svätý. Protože nie všetko, čo mi povie pastor, alebo ty, musí byť pre môj život dobrý. Ja musím preberať to, čo mi hovorí Duch Svätý. A keď to není v základe Ducha Svätého, nerob to. Protože je to, vieš, viac menej také pre teba nereálne. Není to duchovné. Protože môžeš si ubližiť. A to som sa naučil. Veľa vecí som chcel ja robiť bez Ducha Svätého. A pochopil som, a ďaká Bohu, že som nestúpil do toho. Veľa vecí ti môže ubližiť. A ver mi, brat, sestra, že načúvaj Ducha Svätého, lebo človek ťa nemôže spasiť. Ale človek je vedený Duchom Svätým. Je vedený Bohom. Je ustanovým Bohom. Tak čo mám robiť? Keď budeš čiť Božie slovo, budeš chápať aj toho, kto ťa vedie. A toto je pravda. A vtedy nebudeš mať obavy, ale keď pôjdeš bez Božieho slova a budeš počúvať ten, kto ťa vedie, nebudeš sebe istý, čo robíš. A toto som robil veľakrát. To je pravda. Ja som svedek toho. A preto som mal veľa chyby a veľa pádov. Ale ja som si bol istý, kolikrát mne Boh prinesol spátky. Už bol jeden čas a som práve, že ukončím. Že som si naozaj povedal, v nedeľu nejdem nikam. Bolo to minulý rok možno. A šel som spať. Ja aj žena, šli sme spať. Krásny deň. Vieš čo? Aj vo snu ma probudil. Musíš stáť a musíš ísť do zboru. Nebolo to len. Tu bol ešte pódium. Tu bol veľký pódium ešte. A ja som si tam stúpil. Bolo mi ubližené. A vieš čo? Keď som vstal, žena nešla, ja som šel. A duch mi sa povedal, vstaň a musíš do zboru. Prišiel pastor s veľkou radosťou. A neviem prečo, ja už som zapomnel. Ale objemul ma, hovorí mi, pajkera tu keď prala. Sa zoralo prav, že avial. Toto je svedectvo Ducha Svätého. Amen. Neviem, kto ukončuje, ale ja sa pomodlím, než dám bratovi jedno jakému, že je požadný každý brat. Ja sa pomodlím a keď sa môžeme postaviť cirkev a ďakujem Bohu vlastne za všetko, čo sme tu mohli vlastne s duchom prejsť. Oče nebeský, ja ti ďakujem, Pane môj, za slovo, za prijatie, Pane môj, haleluja. A to, čo si, Pane môj, haleluja, vkládal do nás, ja prijímam, Pane môj. Ja verím, Pane môj, že všetci, čo sme tu, Pane môj, sme chápali možná, Pane môj, haleluja, že čo máme robiť, Pane môj, voči Duchu Svätému, Pane, haleluja. Mocne, Ježiša Krista, ti ďakujem, Pane môj, že, Pane, si nás nakrmil, Pane môj, slovom, Pane môj, že si nás požehnal, Pane môj, že si bol prítomný s náma, Pane môj, a že, Pane môj, haleluja, si stále s námi, Pane môj. Tak ja píše slovo, na veky vekov bude s náma. A to znamená, až do príchodu Ježiša Krista, haleluja, amen. Sláva ti, Pane môj, sláva, haleluja. Mocne, Ježiša Krista, Pane môj, haleluja, prehlasujem, Pane môj, slávu, Pane môj, haleluja. Nebesiam, Bohu, haleluja, Ježišovi Kristovi, Pane môj. Ďakujem ti, Pane, mocno, Ježiša Krista. Sláva ti, Pane, amen, haleluja. Glória, miroraj, mirudel. Sláva ti, miroraj. Apra. Sláva le devleske. Odelino lačo, odelino baro, odelino sentno cirke. Na sústredím tu prodaž один капка шил. На дегин шил, ale капка дешил. A my tu penávate tu sústredenie a prodáže a dehin šil na sústredenie a tu pe prítomnosť lede v leskeri.
Te tu sustredinea pa ajuda să tudo plimninel, na sustredinea tu pro duhu, so duhu skamotekere. Pretože tiri pozornosť na ne proda so peskerel kade, ale tiri pozornosť im proda žitkin šil. A me kamate penek jek vec, o svetlost pohltinel etma. A me kamate penek jek vec, o keradžipen, sarnane dostatočno keradžipen na pohltinla ošil. A me kade rozdominavas, že soda kada šajel. Že soda kada šajel, saro svetlost pohltinel za sekundu, o keradžipen na pohltinel ošil za sekundu. A me kamate pene, že varkana amen sám aj se, a vás pozromaždenie šilale, ale te kamazoj porjanje te roztačuvas, tak potrebi nas butrte investinen andro duhovno dživipen. Potrebi nas butrte andro duhovno dživipen, oj te roztačuvas oda šila jipen, od hladoba, te na pohltinel amen. Oj te na liđal amen oda šil, ale okeradžipen lesente duhoskero, te liđal amen. Okeradžipen lesente duhoskero, jak lesente duhoskeri ka na labol Andretu. Hinge kaj sal hinoda jek so peskerel, al Andretu labol jak lesente duhoskeri. Andretu labol jak lesente duhoskeri. A tu potrebine ste labom fur, hinoda jek so posade hinči, a din šil či nanežil, či so pesade kerel. Hino dôležito, osento duchov, andramaro živipe. Nane nič feder, cirkev. Nane nič feder. Sar tu te arakez leha prekadatan. Nane nič feder sar tu leha te arakez. Avarekana sama menavka andro dživipen. Džade sama, kade sam, kadakeras. Ale furlel vare so amari pozornost tele. Furlel vare so amari pozornost tele palo Kristus. Furlel amari pozornost tele pale pritomnost lete vleskeri. Lela mari pozornost tele palo da so peskerel. A to vel pre avreste, to vel pre avre veci. Ojte na vas sustredime pro da so peskerel. Nade tu top čovre. Nade tu top čovre nada čives. Nedaj sa okradnúť dneska. Nedaj sa okradnúť dneska. O Kristo mej nakončinja. O zašino vare so te kere nauka sa rade sa sprendo. Odekaj tu peske tu mine, že ma kame ste končinen. Odekaj tu pene si ma napirine, si ma kame ste končinen. O velo Kristo pelel tu ke nakončinen.